Tak ďalšou hrou na tričku, ktorú vám chceme predstaviť, je hra Your Pub Guide, ale tentokrát v monochromatickej verzii, jednofarebnej, jednoduchými takýmito vzormi. Celá táto hra je o tom, je to taká recesistická hra, že sa rozhodnete s kamarátmi ísť do mesta na nejaké pivko, ale samozrejme väčšinou to skončí tak, že obeháte všetky možné bary. A víťazom hry sa stane ten, ktorému sa podarí prvému obehnúť až takto pekne domov naspäť do postielky. Pravidlá sú veľmi jednoduché, nájdete ich na takejto stúžke na rukáve, kde si to naskenujete QR kód a vybehne vám na smartfóne návod a vy si môžete podľa toho zahrať. Hra je však veľmi jednoduchá a návod podľa mňa po jednom prečítaní budete hneď poznať. Prvý krok, ktorý musíte urobiť, je vybrať si nejaké hádzatko, ktorým sa budete pohybovať v hre. Je to predmet, ktorý mal by byť čo najnepravidelnejší, buď nejaký pokrčený alobal alebo takýto kamienok a nesmie presahovať toto námestičko. Čiže tento predmet je vhodný. Potom si musíte zohnať nejaké figurky, pretože my ich hre nedávame. Predpokladáme, že táto hra sa bude hrať niekde v prírode, na chate a tak ďalej. A predmetov v prírode alebo aj na chate je dosť, takže si môžete figurky doslova vyrobiť. Samozrejme, tí, ktorí radi hráte s profesionálnymi figurkami, tak si kľudne môžete nejaké zobrať, ako napríklad takýto zelený panačik. Ostatní hráči teda čo nájdu? Drievko, kamienok, pistácia alebo nejaké klipsne. Hráči sa zoradia tu pri postielke a hra môže začať. Jednoducho hodíte kamienok a na akú krčmu dopadol, v tomto prípade na nejakú piváreň, tak na tú sa hráč posunie. Tentokrát je to skok len o jedno políčko. Ak hráči hodia na viacej krčem, v tomto prípade napríklad pivo alebo víno, tak si vyberá, či ide na najbližšie pivo, vyhodí hráča, alebo teda na nejaké vínko. Takto hra postupuje ďalej, hráči hádžu na alkohol, hýbu sa, až takto idú okolo kruhu. No ale to by nebolo až také zábavné. Najzábavnejšou časťou sú také situácie, ktoré sa vám bežne pri pití v meste stávajú, ako napríklad, že o nejakej druhej v noci vyhľadnete a rozhodnete sa ísť dať nejaký nezdravý hamburger do fast foodu. No a to vás posunie v hre mimo kruh a môžete sa vrátiť až vtedy, keď hodíte alkohol, nad ktorým zrovna stojíte. Najzábavnejšou však je situácia, ktorú zažijete na tzv. House party, proste zablúdite na nejakú oslavu narodení, kde nikoho nepoznáte a tak ďalej. Medzi sebou sa hráči teda vymenia. Napríklad môže sa vymeniť prvý s posledným, ak má to šťastie, čo prináša obrovskú škodoradosť, ale zároveň do poslednej chvíle neviete, kto vyhrá hru. Pretože ak niekto je už na poslednom poličku a chystá sa vyhrať a niekto hodí výmenu, tak sa jednoducho vymení a tentokrát je prvý on. Celá hra je veľmi jednoduchá, trvá od 20 do 35 minút, záleží od toho, koľko hráčov a odporúčame ju hrať hráčom od 18 rokov vyššie, ale samozrejme pravidlá sú tak jednoduché, že si to vie zahrať aj malé dieťa, ale to už by sme neodporúčali.